Ešte ideme aj za našim Robom. Robo Opatovský je dnes ráno s nami v Teleráne aj so ešte svojím bandom. Ráno. Ahoj. Dobré ráno, vítaj. Čau. Exkluzívna televízna premiéra. Dá sa to tak povedať, pretože sme videli... Vy tu máte samé exkluzívne informácie. Áno, my sme taká exkluzívna relácia. Snažili sme sa, čo ti povieme. Poďme sa trošku povenovať teda tomu videoklipu, ktorý sme mali možnosť aspoň šťastí zhliadnúť. Aká to bola spolupráca so všetkými tými, a teraz musím povedať, že mužmi, pretože ja som sledoval, že text, hudba, režisér a tak ďalej, že to všetko muži sú, sami chlapi. Áno. Vieš čo, nechal som sa viesť režisérom Valom, ako herec, ktorý nikdy nehral, tak ako potrebujem mať nejaký, aspoň vysvetliť nejakú situáciu, ktorú budem hrať. Michal Mivkovič, ktorý napríklad napísal mi aj text v pesničke Tancuj, to je, myslím si, že veľký hit, ktorý hráme na koncertoch s mojou kapelou. Takže ono v podstate aj Kubo Točič, ktorým už točím dlhé roky, robíme naozaj, toto bol asi náš 11. videoklip. Čiže tak ako samozrejme bola tam Miška Noskovičová, herečka, ktorá mi zahrala manželku. Ináč chcel som moju ženu osloviť, že Katka, poď zahraj. Čo sa stalo? Nie. Ona je učiteľka, ona povedala, ty si žiť, tak teda žiť, tak žijeme si každý život. Nechcela hrať, lebo ona má pocit, že v podstate to, ona má úplne inú misiu. Ona učí deti, mali teraz 50. výročie školy, čiže pripravovala program a tak vybral. Má dosť svojej práce. Nemusí ešte aj v tak, tvojej byť angažovaná. Ale Robo, my sme si všimli vo videoklipe, že ty spievaš tak odzadu. Vieš čo, áno, je tam taký reverz, musel som sa naučiť pesničku odzadu. Lebo celý ten príbeh vlastne... Že digitálne opraviť? No reverznúť, áno, ale keď to dáš, keby som to spieval v reálne, tak by som zase mi išlo to opačne, vieš. Čiže ja som sa musel... Bol to režisérsky zámer. Počkej, to bolo, že... Inem z nás sa, inem z mic mos, ťac min mechena, palchva, lady mosen meva. To som sa všetko musel... Vieš čo, bolo to ináč, aj iná melódia vznikla. Ja keď vlastne, keď mi to poslal, Kubo, že takto si to teda nauč, tak ja som si išiel písmenko po písmenku, ale niektoré veci tam nesedeli. Takže musel som... Inem ze vámoskil, inem ze mitzmos, ťac min mechena, palchvalet mosen meva, inem ze nasisa, a tak ďalej. Ja som myslel, že to je nejaký tvoj. Ale keby som to teraz talent sa postavil a takto to rozprávam a dáte to zase do... Takže by... Nie som ideálny chlap, takto láska, chlap. Hej, čo bolo takou najväčšou výzvou mimo to, ako Balch? Balch. Šamot Kečiruj, mimochodom. Niečo také. Spiatočky. Teší ma. Čo bolo takou najväčšou výzvou počas toho videoklipu mimo tohto? Lebo toto, akože, toto je celkom záhul na ušica. Bola tam jedna akčná scéna, lebo režisér povedal, že ten čertík, taký v tom čiernom, ti podhodí skateboard. Však ty vieš na skateboarde? Nie, neviem. Alebo jak ten americký herec, čo povie, že vieš pilotovať lietadlo? Jasne, viem. V živote tam nesedel. Takže ja spôr, jasné, skateboard není problém. Takže nakoniec teda skateboard, potom na patník som vyšiel a mal som veľkú tašku a s tým som mal spadnúť. Okay. Celé to spomalili, vrátili to naspäť a naozaj teda musím sa priznať, že keď si ľudia dopozerajú videoklip do konca, tak tam je ukázané, že bola tam veľký taká nafukovačka, do ktorej som pádol. Aby si sa neublížil. No, jasné. A opakovali ste to niekoľký trikrát sme to, áno. Každú scénu sme vlastne opakovali trikrát. No, a tvoja prvá herecká skúsenosť a pozri. Prvá herecká skúsenosť, no a akčné scény plus iné veci ešte. Ale nie som ideálny, to je sebareflexia? Víš čo, áno, kto, tak môžeš o sebe povedať, že si ideálny, dokonca ani Rado podľa mňa nemôže o sebe povedať, že ideálny chlap, vieš. Aha, ty si, Roman. Aha, vlastne, Roman je. Len spýtam sa jeho ženy potom. Aha. Spýtam sa Katky, dobre? V čom ty nie si úplne ideálny? Podľa tvojej ženy, keby tu sedela, čo by napovedala? Ja ináč učím sa variť. Už viem pár jedál, aj keby ma žena nechala. Čo si naposledy navaril? Vieš čo, mám rád cestoviny. Aha. Robím tak, dobre, že tam orestujem tú paradajku, dám si tam nejaký cestnačík a tak. K tomu tam pesto a k tomu sír. No, perfektne. Moja dcera povedala, tatko, robíš lepšie cestoviny, jak mamka. Takže niečo v tom zmysle, také tie jednoduché základné. OK, čiže naučíš sa variť. Budeš menej lenivejší. A už budem burinky zberať a potom už budem v podstate na poriadku. Už moja žena bude spokojná. Ale tak podľa mňa lenivý nie si, pretože však mákate, album je na svete. Tak áno, robím to, čo ma baví, vieš. No to je presne o tom, že aj album, ktorý som vlastne vydal, aj ti ho môžem venovať? Môžem ti ho podpísať? Áno, môžeš. Nech sa môžeš páči. Ľudské podpísať? Poď na to. Ty si tá, ty áno, si ja tá si ktorá si to má na čom počkať. Dám, že ľudské. Nemám. Ja si to môžem hneď a u tebe vypečovať. Ináč to je pravda, že niektorí ľudia si kupujú CDčko, ale že len tak si ho vyložujú.
vylože, alebo vinyl, vieš. Ja ti tam potom nakreslím ešte nejaký mikrofón, alebo ináč, niečo. Keď hovoríš o vinyle, veľmi pekne ti ďakujem. Vinyly počúvam, tak vychádzajú na vinyle, alebo mal som vianočný album na vinyle a uvidíme, ako sa bude dariť tomuto albumu a verím, že áno, a že bude aj vinylová verzia. Ináč, teraz ešte komunikujem, posledná informácia s Robertom Burianom, takže možno bude aj tanečný remix. Uvidíme. Robo, pozdravujeme, tak to bude. Ale Robovi sa páčila pesnička, takže uvidíme, ako to dopadne. Na leto sa to hodí a teraz, keď už hovoríme o lete, tak aké sú vlastne tvoje plány na leto? Veľa koncertov, s kapelou, jasné, hráme, najbližšie hráme Piešťany a tak ďalej, nechcem menovať, ale budeme veľa hrať v lete a to sú všetko informácie na mojich sociálnych sieťach. Dobre, a mimo toho, akože takého hudobného sveta, tak čo ťa počas leta čaká? Lebo vieš čo, my by sme chceli ísť na dovolenku až v októbri, lebo fakt, že mám to tam viac nasekané, takže nedá sa. Ale ja si myslím, že aj v októbri bude ešte aj príjemne. A keď hovoríš, že v októbri na dovolenku, tak to je taká dovolenka, že niekam k moru, čiže určite, niekam ďalej? Určite alebo niekam k moru a teraz, teraz budeme behať po Slovensku. Lebo hovorím si, že treba popozerať trošku aj Slovensko. Treba... A zobrieš aj rodinku zo sebou? Určite, jasné. Samozrejme, Hanku aj manželku. Aj... Tak vás môžeme stretnúť potom, určite, ako budeme brázdiť slovenskými nádherami. Prosím, ešte mi tam niečo nakreslí. Nakreslím. A ty vieš kresliť? Počúvam sa to trošku. Ty si myslel ten mikrofón, tak ja by som si ten prosil. Mikrofón ti nakreslím. Ale ak tam chceš mikrofón? Všimol som si, že dnes už sa nedávajú texty. Počkaj, normálne mikrofón, pozdí mikrofón, tak. Tuto aj mikrofón, normálne jeden krásny mikrofón som ti tam. A môžeš to aj zaspievať. Môžeš, jasné, jasné. Toto si stráťa. Vieš čo, som rád, že si začal spievať a hrať, lebo to kreslenie ti až tak nevede. Kreslenie mi nejde, ale je to v rýchlosti, vieš. To je veľká rýchlosť, vieš. Je to dobré, všetko je výborné, vypeckujeme si, pustíme si to. Tak nech vám to, páni, krásne hrá. Ešte vás chceme dnes ráno v Teleráne počuť. Takže idem robiť to, čo ma baví. Takže chúpte sa svojim nástrojom a mikrofónom. Ďakujem. A ideme teraz do kuchyne. Robo, nech sa páči, príprav sa. Veľmi pekne ti ďakujeme.